Ja jem Rusnak. To rusnáctvo je vo mi, to jednoducho je to tak, moji rodičia boli Rusnáci, mama bola Rusnáčka, otec bol Rusnák tiež. Ne? A nás Rusnákov vedo nit. A v živote to takto bojovať, že čoho je zmálo, toho si ľudia vážať. Keď je až toho vedo, tak to až také cené nie je. Tak ja viem bardzo rád, že je Rusnák. Ale dúfam, že bude nás veci.